Dobrý deň, pán Blaha, vítajte v Startidape. Pekne vás pozdravujem. Vidíte pešo, ako taký pracujúci človek. Auto sa zaparkovalo kúsok odtiaľto, takže... To ste nemuseli prezrádzať, možno, že by ste sa bližšie spojili s voličmi. Ale chodím na dáci, takže je to v poriadku, hľadám. Aha, dáci? Hej. A to až z toho poslaneckého platu, to by ste si mohli toho aj viac dovoliť, či všetko rozdávate rodinu, chudobným, či ako? Mám rodinu, mám dve deti, určite viete, ako to je. A... Viete čo, nemám rodinu, ale viem, že viem koľko stojí len pre mňa samotného veci, takže pre deti určite. Je to tak, že je to ťažký život, ale nesťažujem si, pretože naozaj mám väčší príjem ako bežní pracujúci ľudia. Ale rozhodne sa nenechám a nehodlám vyvyšovať. Ťažký život poslanca. Čo si myslíte o pánovi Hlinovi, by ma zaujímalo? No, viete čo, bol som s ním teraz párkrát v diskusiách na Novom čase a v Teatrojke. A napriek tomu, že si ho pamätám ako veľmi burlivého a takého, by som povedal, komediálneho politika, tak dnes sa trošku upokojil a verím tomu, že dnes to bude seriózna, korektná diskusia. Dobre, tak poďme na to. Teším sa.